Vítajte v našej dnešnej televíznej show. Ako vždycky tu sedím ja, Ted Mosby. A našim novým hostom je pán Stinson. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak čo nám dnes poviete, pán Stinson? Dnes by som vám chcel priblížiť moje zažitky a emócie, ktoré vo mne vyvoláva druhá svetová vojna. Tak ďakujem, bude nás isto zaujímať. Dúfam, že aj vás, divákov, vidíme sa za chvíľku. Vítajte späť v našej show. Tak poďme naspäť k zážitku pána Stinsona. Tak ďakujem vám za slovo. Chcel by som vám priblížiť jeden zažitok mojej babky, ktorý mi raz rozprávala. Je to zažitok, keď išla raz otcom na voze a stretli ich Nemci, ktorí v podstate jej otca zobrali, len lebo si mysleli, že je partizán. Vtedy v tej dobe hľadali Nemci partizánov a hlavne tí Nemci prechádzali na tie poľské hranice. No a kde sa to udialo? Tak odohrávalo sa to v Lenartove, čo je blízko poľských hraníc, ako som už spomínal. Ak sa môžem vrátiť, tak u nás v Lenartove bolo veľa partizánov, ktorí sa nazývali Lipovia, alebo ako to mám povedať, a hlavne sa skrývali v lesoch. Keďže bola moja babka malá, tak už pochopila, o čo ide partizánom, že chceli jej otca zastreliť. A ešte ako mi spomínala, hodila sa mu do naručia a začala plakať. Tak to je veľmi zaujímavé. Ako mi babka spomínala, počas toho, ako plakala, jej otec vysvetlil tým Nemcom, že nie je partizán, len nenarukoval do armády s tým, že mal doma veľa práce a bol jediný, ktorý pracoval a staral sa o rodinu. Tak ho Nemci nechali a povedali mu, aby mu dal nejaké jedlo. Tak im dal posledný chlieb, ktorý mali doma. No a nakoniec, ako to celé dopadlo? Tak nakoniec to padlo tak, že babkin otec si všimol, že Nemci chodia po domoch a zbierajú jedlo. Tak skôr než prišiel domov, aby upozornil svoju rodinu na to, že Nemci chodia a zbierajú jedlo, no skôr kradnú, tak už tam boli Nemci a hrozili jej celej rodine s puškami, ktoré boli na nich namierené. Babka ešte s tým, ako bola malá, vybehla vonku s jedlom a skryli ich pod seno. Oni predávali v podstate celý dom, stodolu, šopu aj tak ďalej. Oni uvideli, že behala ku tomu senu, tak išli za ňou. Ale na šťastie ho skryl tak dobre, že ho Nemci nenašli, lebo inak by ju boli ostrelili. To je v podstate asi všetko, že Nemci v tej dobe odišli a už sa v podstate nevrátili, keď začali odboje, ale doteraz babka, ako mi hovorila, nevie, lebo počula z vedľajšieho domu streľbu. Tak to ma teší, že to takto dopadlo. Mojím dnešným hostom bol pán Stinson. Ďakujem za pozvanie. Tak to je asi z dnešku všetko. Teším sa na vás aj na budúce, tak dovidenia.